vedie, takže... Takže teším sa, že nie len vy ma vidíte, ale aj nejakí televízni záujemcovia a že budeme skúmať, či sa nás niečo týka alebo nedotýka. Viete, žijeme v krásnom Slovensku a na Slovensku máme už odbor rodovej rovnosti. MPSVR SR. SR to poznáme, nie? To je Slovenská republika. A čo je MPSVR? Ministerstvo aké? Práce, sociálnych vecí a rodiny na Slovensku. A už tam má odbor rodovej rovnosti. A chce nám rozprávať, že tak ako v slovenčine, že je v slovenčine máme mužský rod, ženský rod a ešte aký rod? Stredný, nejaký ďalší. No a že to nie je dôležité, či ste mužského alebo ženského rodu, ale akého rodu chcete byť. Že niekedy sa môžeme cítiť podľa niečoho a tú prioritnú vec, tu mám dole v tom červenom zachytenú, predstavte si, že by som sa ja chcel nejako cítiť inak ako som. No a mne je blízke všetko také nádherné, rozprávkové, tak ja by som chcel byť, keďže som taký veľký, chcel by som byť Maxi pes Fík. Poznáte Maxi psa Fíka? Hore ruku, kto vie, od koho to ide? Ja viem, niektorí vedia. Princezna, nevieš, to je Maxi pes Fík? Nedvíhala si ruku. No, to je taký veľký havo. No, išiel by som za lekármi a povedal by som, prosím vás, preoperujte ma, ja chcem byť Maxi pes Fík. A aj manželku prinesiem preoperovať, lebo ona bude fíkaňa. A deti mám 4, tie by som doniesol na operačný stôl a povedať, a z nich spravíte fifičatá, lebo ja chcem byť Maxi pes Fík. Čo myslíte? Operovali by ma? Kde by som skončil? Pravdepodobne by som skončil u lekárov. U ktorých? Trafili ste do čierneho. U psychiatrov by som skončil. Vysoko pravdepodobne by ma zavreli možno na otvorené oddelenie. Ak by som sa veľmi dožadoval operácie, na uzatvorené oddelenie. No ale vidíte, nechceli by ma preoperovať na Maxi psa Fíka. Ale príde dievčina, že sa cíti byť chlapcom, mládencom, a čo urobia? Preoperujú ju. A čo spravia s chlapcom, s mládencom, s mužom? Preoperujú ho. Nezavrú do blázinca. A dokonca je už taká partia, možnosť voľby, to je hlavná organizácia pre gender na Slovensku. A všimnime si, nebudem čítať čísielka, ale v takom červenom obdĺžničku je, že kto úrad vlády vyčlenil, daroval na činnosť. A tie čísla sú v toho roku väčšie. Toto sú čísla spred 6 rokov, keď bola prvá tá dotácia tam daná. Takže už 6 rokov pravidelne sa dotuje takéto spoločenstvo, ktoré podporuje tých, ktorí si zvolia možnosť voľby. Chcem byť ženou. Tak semeníky, penis mi odoperujte, dajte mi silikónové prsníky a hormóny, aby sa mi zmenil hlas. A deje sa to. Deje sa to s podporou úradu vlády. Z akých peňazí? To, že jeme chlieb alebo pijeme mlieko, lebo z toho DPHčka už je nejaký balík a z iných. Takže je tu niečo, čo sa dostáva medzi nás. Názory takýchto vraj odborníkov. Dokonca sa deje niečo na Slovensku, čo ovplyvní, čo je mienkotvorné.
Skúsim takto. Kto má doma televízor? Hore ruku. No, môžete sa poobzerať, či sused má, či nemá televízor. Skúsim ísť do vyššieho levelu. Kto má doma 2 televízory? Ja znovu zdvihnem ruku. Mnohí tiež sme zdvihli. Už kto má 3 sa nepýtam, ne? Ale bol som v jednej domácnosti požehnať príbytok, tam bolo v každej izbe, aj gazdina ešte v kuchyni mala, hej, televízor a na vani, keď sa stlačil gombík, bola výrivková vaňa, tak čo sa objavilo? Vysunul sa televízor. Na vecku som nevidel, takže... A v špajzi som ho nehľadal. Takže možno 2 miestnosti, kde nebol televízor. No ale prečo sa pýtam, že či máme televízory? Lebo na Slovensku je filmový festival Inakosť. Filmový festival. Kde sa prihlásia filmy, ktoré sú s tématikou práve gender a propagáciou LGBT. Hej, lesbizmu, gejizmu, transexualite. My, čo sme skôr narodení, ja už sa k ním počítam, lebo už mám po 50-ke, keď sme pozerali filmy vo veku tohoto mládenca alebo tej princezny, objavil sa tam nejaký homosexuálny pár na obrazovke? Starších sa teraz pýtam. Nie. A čo posledné roky? Objavuje sa? No ja pôjdem na slovenskú produkciu, napríklad Susedia, taký sitcom slovenský, tam raz prišiel kandidát manželstva k tehotnej dcére Františka a Zuzi a prišiel predstaviť, že kde vyrastal. Viete, s kým prišiel? S 2 čo? Mamami, správne, niekto to videl. Mal 2 mamy. Žil v lesbickom páre, ten mladík. A tak humorne, že Fero, a čo, si proti? A on povedal, no keď im kúpite dom v Bratislave, tá nie som proti. Ukázali, aké hodnoty. A bohužiaľ, nie len víťaz filmového festivalu Inakosť sa objaví na verejnoprávnej televíznej obrazovke, keďže je to s podporou koho? Znovu vlády. Ale každý film, ktorý bol prihlásený do tohoto filmového festivalu, je produkovaný potom na verejnoprávnej televízii, ktorú nie len úrad vlády, ale my, sledujúci koncesionálnymi poplatkami, čo? Dotujeme. Nie celé to zaplatíme, ale dotujeme. Takže bohužiaľ je tu niečo, čo ovplyvňuje, lebo ten televízor pozeráme často a je mienkotvorný. Idem do inej oblasti. Koho deti chodia, alebo chodili do škôlky? Ja mám z Božej milosti 4 deti, všetky chodili do škôlky, už teraz nechodí nikto. Takže ja budem dvíhať ruku, že chodili. Takže komu chodia alebo chodili do škôlky deti? Vy teraz nedvíhate, čo? Nemáte deti, no. A čo sa deje aj na Slovensku? Príde divadielko na raz cesti. Divadielko a vy ani neviete, čo to divadielko vám posunie vašim deťurencom. Vy čo sa dozviete? Príde divadielko, deti nech donesú 1 euro, niekedy 2, podľa toho, koľko je bábko hercov. A čo urobí rodič? Pošle euro po dieťatku. Alebo ho dá pani učiteľke, keď ho vyzdvihuje vyspinkaného škôlkára. A nezaujíma. Hurá, divadielko, pekné bolo. A čo povedia deti? Pekné. Ale napríklad jedno z tých základných predstavení, ktoré majú, je o Aničke, Ružičke a Tonkovi Modrinkovi. Anička, ako dievča, je tu predstavená ako taký bojovník, taký šibal,
taká huncútka, a Tónko ako taký babec, aký bojko, neistý. A po predstavení im povedia, no vidíte, dievčatá, môžete byť chlapcami, keď ste také bojovničky. A chlapci povedia, chlapci, kľudne môžete sa stať niekedy dievčatami, keď sa vám nebude zdať, že ste dostatočne mužní, že cítite v sebe nejakú ženskú identitu. Inokedy hrajú predstavenie, kde po predstavení princezná sa odstrojí. A kto tam stojí? Herec. A ten herec sa pýta deti. Deťušikovia, bol som krásna princezná? Čo povedia deti? Kjašná si bola, kjašná princezná. A teraz čo? Som pekný rytier. To už tak zneistia deti, lebo chlapi, no, nevynikáme nejakou nadnárodnou krásou. Pán Boh stvoril krásne ženy. No čo, som škaredý? Nie si škaredý. No vidíte, deti, ja môžem byť aj ujo, aj teta. Aj ujo, aj teta. Aj rytier, aj princezna. To tak môže byť. Sú takí ujovia, čo sa obliekajú do ženských vecí. Dokonca na intervízii, kto vyhral? Pamätá niekto z vás? Končita. A aké mala okrasné prvky na tvári? Také jak ja. Ale mala nohavice? Nie. Ženské šaty a vysoké opätky. A vyhrala dokonca. Odborníci povedali, to je niečo nezvyčajné. Muž preoblečený za ženu a vyhlasujúci, že je žena. Transsexuál. Nedávno tiež objavilo sa na nepoviem akej televíznej stanici, mňa tak zvyknú upozorniť, že toto si pozri z opakovania v archíve, lebo je tam beťárstvo, že háda sa, že kto navaril najväčšiu pizzu alebo praženicu a kto to nie je. Ako sa to volá? Uhádni to, alebo nejak tak? Nepozerajte televízor, ale ak náhodou ste tam videli. A tiež v jednej časti hádali, že kto z nich je už dlhé roky žena, ktorá robí, či muž, ktorý robí v ženskom oblečení nejaké predstavenia po slovenských miestach, kde sa zhromažďujú homosexuáli a transsexuáli. Už ich znovu šupli na obrazovku, 3 chlapov obliekli zo ženských šiat, jedna sa tak oblieká, cíti sa byť ženou. Takže od malé deti nám už chcú otráviť v škôlkach. Vo Švédsku, čo už urobili? Urobili rodovo neutrálny detský katalóg. Čo to má ten chlapec v rukách? Čo? Bábiku? A tá dievčinka, čo má v rukách? Nejakú zbraň, gulomet, samopal alebo niečo. No a chcú povedať, že to je jedno. Že to je jedno. Ja z Božej dobroty som sa delil, že mám 4 deti, mám 2 synov, 2 dcéry. A mali sme vždycky detskú izbu chlapčenskú, detskú izbu dievčenskú. Ak by som moje dievčatá zavrel na týždeň do chlapčenskej detskej izby a museli by tam existovať a po týždni by tam taká kamera sledovala, že čo sa deje v tej izbe. Čo by sme tam videli? No videli by sme, ako báger je ocko, veľká Tatrovka je maminka a malé autička sú čo? Detičky. Báger by šiel do roboty, mama varí kašu, Tatrovka a detičky, autička by boli krmené.
No takto by to vnímali dievčatá. Naopak, chlapcov, keby som zavrel do takej izby plnej dievčat, čo by sa udialo? Po tom týždni, kedy tam museli existovať. Dáme tam kameru, určite by tam nebol nejaký nadmerný poriadok, ale z jednej strany by sedeli bábiky, z druhej strany plišáci a medzi tým by lietali kocky. Vojna. Bojovali by bábiky kontra plišákovia. Lebo chlapci sme divokí v srdci, bojovníci, ktorí od počiatku lovili a chránili rodinu. Teraz lovíme v Tesku alebo v Lidli a daj Bože, aby sme vedeli chrániť rodinu. Kto z nás bol v Chorvátsku napríklad pri mori? Tiež plno ruka sa zdvihlo. A chudáci Chorváti majú nový predmet výchova k zdraviu. Vôbec to nemohli pripomienkovať. Rodičia sa ani k tomu nevyjadrili. Šupli im to ako predmet, ktorý je povinný, a tak dokonca na cirkevných školách sa má tento predmet vyučovať. Tam ho aspoň komentujú. Ale na štátnych školách sa v tomto predmete objavujú, trošku budeme listovať, na 81. strane, že sme sa narodili a nemohli sme sa vyjadriť k tomu, akého sme pohlavia. A my máme právo utvárať, najmä počas puberty, máme zistiť, či nemáme inú sexuálnu orientáciu, ako nám chce niekto povedať podľa našich sexuálnych znakov. Dnes na ďalších stranách sa rozpráva o tom, že už deti majú právo na sexuálne pôžitky, lebo ešte vtedy nemôžu darovať život. Ešte tam není ovulácia. V 3. triede dievčatá nemajú menštruáciu, chlapci nemajú naplnené prísemeníky aktuálnymi spermiami, ale že už majú zažívať niečo, čo im pomôže. Pomôže sa orientovať. A tak sa dotýkajú jeden druhému. Vo veku 9 rokov, to sú tí tretiaci, tak učitelia ich vyzývajú, aby sa dotýkali na erogénnych miestach. A po názornej ukážke je diskusia, v ktorej majú analyzovať tie svoje pocity. Ako a čo prežívali. Prečo to tam bolo šteklivejšie ako niekde inde. V 4. triede je predstavená gender ideológia. To, že môžu zmeniť pohlavie a že môžu byť do obeda chlapcami a po obede dievčatmi, alebo naopak. A podobné veci. Dievčatá sa učia, ako si zaviesť tampón, hoci ešte nemusia mať menštruáciu, často sa tak naruší panenská blána u tých dievčat. V 5. triede sa rozoberá už masturbácia, pretože sa začína práve to pohlavné dozrievanie. Dievčatá mnohé začínajú mať menštruáciu, chlapci mnohí začínajú zažívať prvú polúciu nočnú. A povedia im, masturbácia je niečo výborné, veď to iba tmárske vierovyznania vravia, že je to hriešne, ba škodlivé. A 12-ročné deti, teda v 6. triede, už analyzujú pornografiu. A nie je to len pornografia, že muž so ženou. Už nerozprávať, že sú to určite nie manželia. Ale je to sexuálna pornografia muž s mužom, žena so ženou. Alebo muž s 2 ženami. A rozoberajú sa veci, ktoré majú analyzovať a obohacovať sa, aby mohli v živote mať plnosť skúseností. Čo na to cirkev? Pápež František, keď sa stretol s prezidentkou
Argentíny, už ako arcibiskup Buenos Aires mal viac s ňou takých rozhovorov, lebo veľmi liberálne prezentuje svoju politiku táto prezidentka aj so svojím manželom, teraz je už vdova. Argentína sa stala prvou latinskoamerickou krajinou, ktorá legalizovala manželstva ľudí rovnakého pohlavia. Už je tam možnosť adopcie, ba teraz tam môžu už aj iné ženy vynosiť bábätka napríklad homosexuálnemu páru. Tak Svätý Otec rozhodne popiera tieto veci. Tajomník Pápežskej rady pre spravodlivosť a mier Giacomo Crepaldi poukazuje, že Európska únia a OSN nátlakom najmä do afrických krajín posúva veci ohľadne antikoncepcie a podpory gender ponúk, taktiež LGBT ponuky. Takže máme vidieť, ako do chudobných a rozvojových krajín naše vraj rozvinuté krajiny, a sú, ale v tejto oblasti deštruktívne, obohacujú nesprávnym smerom. Predseda Pápežskej rady pre rodinu Vincenzo Paggia rozpráva o tom, že je tu cítiť, ako by svet chcel zrušiť rozdielnosť. To, čo Boh stvoril od začiatku, Boh stvoril človeka ako muža a ženu. A to božské, chcú povedať, treba poprieť a dať na vrchol to, čo som ja. Teda seba zdvihnúť nad Pána Boha. A tak sa tu vynárajú 3 otázky. Či je pravda o človeku iná ako pravda o Kristovi? Či Božia pravda môže byť zamenená za nejakú človečenskú či ľudskú pravdu? Či láska, či pravda o láske je iná? Či môžu ozaj tí, ktorí sú bez Boha, mať viac radi? A tretia otázka, čo je cieľom výchovy? Ako, kto a aké úskalia má vychovať deti? Aká je pravda o človeku? Boh bol stvorený na Boží obraz, ako muž a žena. A tak príjmime to, čo vychádza z teologickej antropológie Jana Pavla II., ktorý nádherne poukázal na Boží plán, ktorý sa linie od počiatku Biblie, kde Boh zosobášil, až po záver, kde je sobáš Ježiša a cirkvi ako ženicha a nevesty. Takže príjmime to, čo je od Jana Pavla II. Svetorečeného i to, čo nájdeme v katechizme katolíckej cirkvi. Jak je to pravda o ľudskej láske? V gréčtine máme lásku 3 výrazmi. Eros, filio, agape. Do slovenčiny sa to vždy preloží láska. Lebo eros je telesná láska, filio je duševná, citová a emočná láska a agape, duchovná láska. Bohužiaľ, ak môžu mať viac skúseností, tak tej živočíšnej. Skúsenosti, že sa človek degraduje na zviera. Lebo jeleň je spokojný v ruji, keď má jednu samicu? Je spokojný jeleň? Koľko ich chce mať? Čo najviac. A vraj to bude nádherný zážitok, keď my chlapi budeme mať čo najviac samíc. Len nemusíme robiť ani sa tlc hlavami, ale ťuknúť si na internete alebo zájsť do verejného domu. A toto už učiť naše deti.
Takže tam by sme mohli povedať, ak je toto, že majú viac lásky, že stať sa zvieraťom, tak je to veľmi vzdialené. Ja ďakujem Bohu za lásku svojej manželky a že sa tam láska zhmotnila a narodili sa tam deti. A že je to po Bohu môj najväčší dar. Tá, s ktorou som mohol spojiť život. A čo je cieľom výchovy? Čo treba našim deťom? Mať moju prvú knižku o sexe? Alebo návody na to, ako sexuálne pozbudzovať a formovať deti? Majú to robiť nejakí sexuológovia alebo odborníci v oblasti gender ministry? Lebo takíto prichádzajú do našich škôl. Alebo to má byť postavené, už som spomínal, na teológii tela, ktorá je od svetorečného pápeža. A my rodičia máme správne a v správnom čase odozdávať deťom tieto informácie. Že cirkev má napríklad kurz Samuel o výchove detí, kde rodičom rozprávame, aký je biblický princíp pri vychovávaní deťureníc. Na kom to má byť? Viete, ten, ktorý príde do tej školy, tak pošle učiteľku preč, nechce tam mať rodičov, a s tými žiakmi má prednášku, kde ich vraj formuje. No, neviem, či viete, v rámci prevencie, keď sa objavil AIDS v Európe, tak aj na Slovensku bolo, že prevencia voči AIDS. Chodili špecialisti, niekedy to boli aj lekári, alebo zdravotníckí pracovníci, po našich školách robiť prevenciu proti AIDS. A čo myslíte, čo učili naše deti? Učili ich, že najlepšia prevencia je mať jedného sexuálneho partnera v manželstve a že vtedy je najnižšia pravdepodobnosť dostať chorobu nezriadenej sexuality. Toto tam nezaznelo. Ale čo dostali 7-ci, 8-ci, 9-ci? Náuku o tom, ako používať primeros, ako používať pesár, dievčatá. Bol tam dotazník, kde vyplňali, ak pôjdeš na oslavu 15 narodení na chatu a budú tam chlapci a dievčatá a nevieš, či budeš mať tam s niekým sexuálny styk, pribalíš si, keď si dievča do kabelky primeros? Našim deťom boli dávané takéto dotazníky. Oni ich vyplňovali. Už skončila táto podpora a teraz prichádzajú tí, ktorí nám chcú genderovo vyučovať. A tak je tu 12 rád pre rodičov, čo s tým? Určite v škole reagujte. Ideálne, ak dáte do cirkevnej školy. Ak nie v cirkevnej škole, pozerajte na webovú stránku školy, že čo sa tam deje. A ak by tam mala byť nejaká takáto aktivita, i hneď zasiahnite. Zalarmujte spolu rodičov, spojte sa s nejakými organizáciami, ktoré vám ponúknú, ako a akým spôsobom urobiť protiaktivitu. A keď už sa to podarí, tak sa tešte. Ak sa to nepodarí, ak by tí pedagógovia či riaditeľstvo bolo proti, čím treba pohroziť? Zoberieme deti zo školy. To je najsilnejšia vec. Prečo? Naše školstvo na čom stojí? Na normatíve na žiaka. Ak by sme všetci kresťani povedali, že ideme zobrať z tej školy deti, čo myslíte? Nechajú tam napriek tomu takú prednášku? Nie. My sme tí, ktorí ozaj môžeme a máme reagovať a snažiť sa zabrzdiť takéto aktivity. A tak pozerajte deťom do žiackych knižiek, na internetovú žiackú knižku, internetovú knižku, učte sa s nimi a zaujímajte sa, čo sa s nimi deje. Ako a čo sa deje na verejnosti. V Paríži sa zišlo 1,3 milióna ľudí, ale nielen v Paríži. Nedaleko tu na východe v Košiciach sme sa zišli. Kto bol v Košiciach?
Paráda, mnohé ruky sa zdvihli naše. Kto tam bol s nami? Koho tam mám na obrázku? Na tej pravej strane sú čo? Matky nejaké zaslúžile? Sú to reholné matky, majú reholné deti. Ale čo majú v rukách? Som za život, veď sa narodili aj oni sami niekomu. A vľavo vpredu s tými opaskami, to sú čo, nejakí zápasníci, že majú opasky? Kto sú to? Amen, biskupy, arcibiskupy, ktorí podporili túto aktivitu. Určite v našich mestách, spoločenstvách sa dejú dni rodiny, kde môžeme a máme prezentovať veci v zhode s Božím plánom. A tak čo nás čaká? K čomu treba informovať pedagógov, lekárov, psychológov, ba aj kňazov? K tomu, že tu niečo hrozí. A že sa tu na Slovensku objavilo niečo proti tomu. A to je Slovenský dohovor za rodinu. Zastavme zlo z Istanbulu. Niečo, čo nám chce posunúť gender pravdu. Čo mňa ako Maxi psa Fíka by deportovalo na psychiatriu. Ale tých, ktorí chcú sa premeniť na mužov a ženy, deportuje na chirurgiu. A tak, čo myslíš, sestra, brat? Dotýka sa nás to? A čo s tým? Ja sa teším, že keď ste vchádzali, mnohí ste sa nechali pristaviť a podpísali ste petíciu. Podpísali? Ak niekto nie, povzbudzujem. To je tá vec, ktorá je pre štát. Že môžeme ukázať, že títo ľudia nechcú, aby sa nám prznili naše deti, naše vnúčata. A čo je nádherná vec, to je to, čo sa tu už dialo, že tu kňazi klačali na kolenách a spolu s nimi ste sa modlili. Modlite sa za to, aby diabol nekradol maličkých. Aby sme zažili to, čo Ježiš povedal. Nechajte maličkých prísť ku komu? Čo je to ku mne? K Ježišovi. A tak ja žehnám všetkým maličkým, ale i nám, ktorí sme synovia a dcéry Boží, aby sme zažili to, že Boh túži prežiť čas, ktorý bude v zhode s jeho plánom. Nech nám tomu požehná hojnosť milosti. Amen.